Milí poslucháči a milí diváci, tak vidíme sa a počujeme sa znovu. Opäť pri našom projekte Danger from Above. Ja som Daniel Smolnický a oproti mne sedí Peťo Dlugoš. Minule sme si povedali, čo vlastne vôbec TTRPG je, čo to znamená, čo k tomu veľmi v skratke potrebujeme, čo takéto hobby vôbec obnáša. Teraz si vo väčšej hĺbke povieme, že ako vlastne začať, aké sú možno správne metódy, čo sme my vyskúšali a čomu sa možno vy by ste sa mali vyvarovať. Takže poďme rovno na to. OK, tak minule sme si povedali, čo vlastne to TTRPG je a trošku sme načrtli, čo k tej hre vlastne potrebujeme. Hej? Čiže sme si povedali, že potrebujeme nejakú skupinu, niekto v tej skupine by mal byť ten Dungeon Master, ale mali by sme si kúpiť aj nejaké pravidlá a tak ďalej. No a vlastne, čo k tomu fyzicky potrebujem? Tak sú to asi tie kocky, ktoré si spomínal. Áno, presne ako hovoríš. Každý určite pozná tú D6, my to voláme, je to vlastne 6-stranná kocka, ale v týchto hrách sa využívajú iné kocky, napríklad 4-stranná D4, potom ide D8, D12, D20, alebo aj D10 ešte je tam. A tá D20, tá 20-stenná kocka, pritom by som sa asi zastavil, lebo v systéme Dungeons & Dragons, ktorý je najrozšírenejší, tak tá D20 je kocka, ktorá sa používa skoro na všetko. Vlastne tá kocka nám určí, či sme v niečom uspeli alebo nie. Hej. Potom je to vlastne už od tých pravidiel. Ale napríklad my, čo hráme, to je Daggerheart, tam je zase dvojitý kockový systém, že používame 2x-D12 kocku, čiže 12-stennú. A preto to tak funguje, lebo už v tom našom systéme my len neurčujeme, že či sme v niečom uspeli, hej, či sa nám niečo podarilo alebo nie, ale máme dve kocky rozdielnej farby. Jedna práve v tej hre znázorňuje kvázi hope, nejakú nádej, a druhá fear, nejaký strach. Čiže ich musí mať aj nejakým spôsobom farebne odlíšené. Nemôže mať dve rovnaké. Presne. V pravidlách je to aj tak napísané, že treba mať dve a dopredu si určiť, ktorá je ktorá. Čiže napríklad bude mať modrú a čiernu, tak tá čiernu dám, že je to fear kocka, je na ten strach, a modrá bude moja hope kocka. A to v tých pravidlách znamená to, že môžem síce uspieť, ale napríklad to číslo prehodím s fearom, že tie pravidlá hovoria, že síce som niečo dokázal, ale je tam nejaká konzekvencia, niečo sa stalo proti mne kvázi. Čiže sa to používa presne ako v Dungeons & Dragons tá D20, hej, čiže hodím si kocku, pripočítam k tomu ten daný stat, hej, čiže napríklad keď hádžem na to, že chcem preskočiť nejakú priepasť, tak si tam prirátam tú obratnosť, áno, nejakú mršnosť, obratnosť, hej, čiže vlastne napríklad tú obratnosť mám 2, hodím na kocke 15, dokopy je 15 a 2, 17 a ten DM, hej, ten Dungeon Master vlastne rozhodne o tom, že či to je dostatočné alebo nie. Tu nám vlastne sa to robí tak, ak tomu správne chápem, že vlastne hodím dve 12-ky, ich spočítam plus dokopy. K tomu prirátam ešte môj stat, ale je dôležité, ktorá kocka má väčšiu hodnotu. Presne, ktorá má väčšiu hodnotu. Tá určuje, či je to ten so strachom si uspel, alebo vlastne s tou nádejou, s tým houpom. A tento systém je dobrý v tom, že nám pomáha ten príbeh, ktorý tvoríme, jak keby viac otvárať. Hej? Že napríklad, dám príklad, hej, máme zlodeja v partii, je niekto, kto chce otvoriť dvere. A ja ako DM mu poviem, že áno, môžeš to skúsiť, je to dosť zložitý zámok, ale môžeš to skúsiť otvoriť, lebo on má nejaké tie skúsenosti s tým zotváraním a je proste šikovný ako zlodej. Ja len veľmi rýchlo do toho vkročím. Ten DM v tomto momente, keď napríklad dojde presne k takejto fáze, že ten zlodej to chce otvoriť, tak v podstate má pripravené nejaké číslo tej obťažnosti, ktorý ten daný hráč s tou postavou musí prehodiť. Hej? Čiže tam presne sa rozhoduje to, že či sa mu to podarí alebo nie. V obyčajnom Dungeons & Dragons s tou 20-kou presne by sme hádzali na to, že mám viac ako 17, alebo teda napríklad dajme tomu, že 15, hej, čiže mám viac ako 15, alebo menej. A presne tak, aj v tých pravidlách je väčšinou aj rozpísané, že tá obťažnosť by ako mala byť, a
ak dáme príklad, že naozaj ten zámok je taký zložitejší, tak môžem mu dať, že napríklad tú obťažnosť musí mi prehodiť minimálne, že 15. Hej, nie je to úplne, že veľmi ťažký ten zámok, ale je to už také, že potrápi sa. No a on hodí tými 2 kockami a vidie mu, že dokopy s tým jeho statom, nejakou to mršnosťou alebo nejakou zručnosťou, napríklad dosiahol, že 19. A jedna z tých kociek je tá nádej, hej, tá pozitívna kocka. Že jemu sa to podarí a jemu sa to podarí aj dosť dobre. Čiže žiadne komplikácie nenastanú. On príde, šikovne otvorí dvere, dostanú sa dovnútra. Čiže tá vyššia kocka, alebo tá kocka, ktorá mala ten vyšší počet bodov, hej, na tom, tak v podstate bola tá s nádejou, čiže vlastne je to v poriadku. Áno. A to isté sa môže stať, že tie 2 kocky plus ten stat hodí a hodí opäť, že dobré číslo dokopy, prehodí tú 15, ale tá vyššia číselná hodnota bude na fear kocke, proste na tom strachu. Že ja ako DM, mne to otvára možnosti, že posunúť ten príbeh. Sice som nerátal s tým, že čo možno bude za tými dverami presne, viem čo zhruba, ale on hodil s fearom, čiže jemu sa musí podariť otvoriť tie dvere, ale nejaký dosah to bude mať. Čiže napríklad ja môžem povedať, že áno, otvoril si dvere, ale ako si ich otváral, tak si udrel do nejakej železnej nádoby, ktorá bola za dverami a zrazu strážnici z druhej izby počuli, že niekto vošiel. Že ty si to splnil, tú svoju úlohu, ale má to nejakú negatívnu, vlastne nejaký negatívny dosah. No a potom môže sa stať, že neprehodíš vôbec to číslo tých 15 a nepodarí sa ti otvoriť tie dvere. To napríklad môžeme znázorniť tak, ako ten DM, že vlastne mal som nejaký pakľúč, s ktorým otváram tie dvere a tým, že keď vlastne síce sa mi nepodarí, ale na tej hope, na tej nádejovej kocke mám vyššiu hodnotu, tak ten pakľúč mi ostane. Ale napríklad, keď to neprehodím a ešte tá vyššia kocka je s fírom, tak napríklad sa mi zlomí ten pakľúč. Môže to kľudne tak byť. A to je v tom dobré, že vlastne dávate tie otiaže príbehu trošku aj tej náhode. Hej? Že aj vás to donúti viac rozmýšľať a niečo nové vymýšľať. A tá kocka vám pomôže ten príbeh tvoriť. Že nemáte to úplne nalinkované, že kde to musí presne ísť. A to je v tom tá, dá sa povedať, najväčšia sranda. Hej? Že... Čiže aj ten DM aj spolu s tými hráčmi musí byť dosť skúsený v improvizácii. Podľa toho, akú hru hrajú, áno. Určite je to bonus, keď sa človek vie do tej postavy vcítiť a vie ju, dá sa povedať, nejak pekne zahrať, ale aj improvizácia tá, ktorá je, že čo budem robiť, lebo ty si predstavuješ, čo sa deje vlastne, dá sa povedať, z hovoreného slova. A keď ten DM to dobre opíše, tak ty si vieš predstaviť, kde si a čo urobíš, čo urobí tá tvoja postava. Napríklad, ak máme postavu, ktorá je vyslovene, že je síce zlodej, alebo má takú minulosť, ale teraz sa snaží byť, že pomáhať nejakej tej svojej skupine a chce upustiť od tých svojich zlodejských koreňov, ale má tie zručnosti. Tak môže sa stať to, že síce sa vlúpe do nejakého bytu alebo domu, alebo čo to bude, ale on tam ide len preto, lebo napríklad idú niekoho zachrániť, ale on by nešiel ho vykradnúť ako taký bežný zlodej. Čiže tam je naozaj veľa možností, ako to aj hrať a tá improvizácia určite, že pomáha a čím ďalej to hráte, tým viac, tak tá improvizácia sa aj zlepšuje. Vám to pomáha vytvárať nové veci automaticky. Čiže vlastne je to aj tie partie, čím ďalej vlastne to hrám, tá improvizácia sa mi zlepšuje, tvorba toho príbehu, hej, tá kreativita, čiže vlastne som aj svojím spôsobom trošku nútený priamo pre ten príbeh, aby bol lepší, kreatívnejší, sám siahať do nejakej mojej fantázie. Určite áno, to pomôže. A možno by som aj spomenul to, že treba sa aj určiť dopredu. Keď ideme to hrať nejaká partia, tak vedieť, že čo tých ľudí najviac baví, alebo čo by chceli skúsiť. Niektorí sú ľudia, ktorí najviac v týchto hrách baví, alebo zaujíma proste ten súbojový systém, a že ideme proti niekomu bojovať a je to také zaujímavé, môžu sa tam vymýšľať rôzne situácie. Ale práve nebaví ho možno tá sféra tej improvizácie také, že hrám za svoju postavu, používam nejaký cudzí hlas,
keď už to chcem tak vyšperkovať. Čiže aj nejaká, jak by som to povedal, nejaká komunikácia s inými postavami, ktoré riadi ten DM, hej? Čiže vlastne aj toto je veľký aspekt tej hry. Čiže nie len tie súboje, ale zároveň aj to, že vlastne my ideme komunikovať s nejakým kráľom, alebo ideme dohodnúť nejakú misiu napríklad v miestnej krčme, alebo potrebujeme získať loď, tak ideme k nejakým pirátom a tak ďalej a tak ďalej. A presne to je tá veľká voľnosť kreativity, ako si spomenul, že ideme získať loď, tak keby to bola napríklad hra a vy to hráte, tak máte možnosť, že čo ja viem, idem na tú loď, môžem ju kúpiť a možno je toľko naprogramované tam a viac nie. Ale v tejto hre ja môžem začať rozmýšľať. Tak skúsime z Pirátov Karibiku scénku a dáme sa do kanoe, ideme pod vodu. Hoci fyzicky možno neviem, či to je OK, ale môžeme tak skúsiť, aj sa nejak priplížiť k tej lodi. Potom môžeme ju tam v noci prepadnúť, môžeme nájsť dom majiteľa tej lode, nájsť, či tam nemá nejaké papiere k tomu, že potom prídeme do tej mariny, kde je tá loď a ukážeme, že oficiálne je naša, lebo sme sfalšovali nejaké papiere. Môžeme, ja neviem, presvedčiť jeho, dajme tomu, nejakú spoločničku, ktorá vlastní to, že budeme mať niekoho veľmi pohľadného, ktorý bude hrať takú zvodnú postavu a môže sa aj to stať, že on proste to z nej takýmto štýlom dostane. Takže naozaj predstavivosti sa medze nekladú. Čiže jedna scénka sa dokáže vyriešiť niekoľkými spôsobmi. Neobmedzenými, dá sa povedať. Vráťme sa ešte k tým kockám. Je nejaká možnosť, že naozaj ten hod kociek rozhodne absolútne? Čiže tá situácia naozaj hodom tej kocky sa môže rozhodnúť komplet v prospech hráča? Môže sa to stať. Voláme to, že critical role, alebo critical success. A to napríklad pri tej 20-stennej kocke, ak hráme Dungeons and Dragons, znamená, keď hodíme 20. A to znamená, že akýkoľvek mám ten bonus, ktorý sme predtým zarátavali, a akokoľvek tá obťažnosť je vysoká, tak sa to splní. Hej. Nerozprávame sa o tom, že čo ja neviem dýchať pod vodou a hodím 20, že koľko tam vydržím, tak nevydržím tam týždeň, ale je to naozaj veľmi dobrý vlastne úspech a to, čo dosiahne postava, je možno to, čo si aj nevedela predstaviť, že až tak dobre to môže byť. Čiže moja úloha ako DM je vyklesiť mu takú situáciu, že vlastne odmeniť ten dobrý hod, lebo ten môže nastať len proste 5% času. Áno. A aby sa dobre cítil, že naozaj ten critical success je aj taký oslavovaný hod, že videl som veľa už takých hier, kde napríklad musel hodiť 20, aby úspel v niečom veľmi kritickom, napríklad jeho postava môže aj zomrieť a podobné veci. A bol na tomu vyselá váška, že či hodí tú 20. No a čo 1:20 šanca. 1:20 šanca. A on to hodil a proste celý stôl vybuchol a proste tá emócia tam bola, aj tá radosť toho, že sa to podarilo cez všetky tie ako prekážky. Takže aj také situácie môžu nastať. A v opačnom prípade môže nastať aj critical failure, hej, vlastne úplne ten najhorší možný výsledok, čo sa môže stať. Čiže hej, tam už sú nejaké väčšie dôsledky. Hod jednotkou v Dungeons and Dragons. No a vlastne v Daggerheart systéme, ktorý aj my hráme, tak tam ten critical failure nie je úplne. V podstate sa dá povedať, že to je presne že nehodil som ten dostatočný počet bodov a ešte aj fear kocku mám vyššiu. Ale ten critical success je vlastne vtedy, keď na obidvoch kockách dostanem rovnaké číslo. Či sú to 2 jednotky alebo 2 dvanásky, je to úplne jedno, je to vlastne critical success. To znamená, že vlastne presne niečo reálne v tej situácii, hej, sa mi môže podariť. Čiže napríklad útočíme na nejakú veľmi obťažnú, na nejakého veľmi obťažného nepriateľa, a je to priam nemožné ho vôbec zasiahnuť. A vtedy, keď hodím, tak ho zasiahnem. Hej, to už je, že aký zásah, hej, akú škodu mu spravím, tak to už je otázne, ale presne, že aspoň, že sa to podarilo, tak to je naozaj, že veľké ovácie sú potom. Ako je to oslavovaná vec počas hier, keď sa niekomu fakt podarí ešte v takých napätých momentoch, keď je možno fakt život a smrť sa rieši, alebo niečo, čo je veľmi ťažké urobiť a podarí sa vám po možno aj dlhej dobe hodiť critical, tak to je naozaj dobrý pocit.
V minulom dieli sme načrtli aj to, že vlastne sa dá hrať pomocou len našej predstavivosti, ale samozrejme sú aj pomôcky na to, aby sme si nejakým spôsobom fyzicky to vedeli predstaviť na stole, čiže nejaké mapy, nejaké postavičky a tak ďalej a tak ďalej. Tak v podstate ten prvý spôsob, ten theater of mind, hej, že pre mňa napríklad to bolo najdivnejšie, keď som začal úplne na začiatku, že ako sa to dá, že si predstavujeme a vlastne ja mám inú predstavivosť ako ten druhý, hej, tak skúsme túto veľmi, veľmi abstraktnú činnosť opísať tak, aby ten náš divák, poslucháč aspoň trošku si to vedel predstaviť, lebo taká spoločenská hra, hej, napríklad ako je to Monopoly alebo proste nejaký Katan, hej, poďme už do tých lepších hier, tak vlastne fyzicky posúvam, hej, alebo napríklad konkrétne v Katane položím nejakú budovu, hej, ťahám nejaké karty, hej, a viem vizualizovať si to, čo naozaj sa deje, viem sa pozrieť na hráča a vidím, že čo ten hráč má, ale keď každý má pred sebou len tie A4, nejaké kocky, nejakú ceruzku a my si to predstavujeme, tak veľmi jednoducho sa ten človek stratí, hej, čiže ako vlastne sa dá takto hrať? Ako si spomínal, že ako si ty začínal, práve si to nevedel predstaviť, tak ja prvýkrát som asi mal stretnutie s týmto, zhruba keď som mal 13, 13, neviem presne rokov. A my sme to presne hrali len týmto štýlom, ale keďže to bola fakt, že novinka, hrali sme ešte úplne iný systém, tak vo mne ostal ten pocit, hej, že ten náš DM bol trošku starší ako my a on už mal prečítaného Pána prsteňov, my nie, my sme len videli možno prvý diel filmu. No a opísal nám vlastne, že sme boli v dedinke, ktorá vlastne bola obliehaná nejakými orkami a podobne. No a my sme to ešte nepoznali a on to tak vedel dobre opísať, že naozaj tá moja mladá hlava, tá duša kreatívna a všetko, tak som sa vžil do toho príbehu strašne intenzívne a som mal pocit, že som tam. On opísal, ako počujete, ako im to brnenie cvenga, keď od ho udierajú a je to tak v okolí, takže to je také naozaj, že čo si vy predstavíte v hlave, tak to je váš príbeh, hej. A DM je tam na to, keď je ten theater of mind, že vy sa ho môžete pýtať, a že ako blízko je moja postava, môžem na ňu ešte zaútočiť napríklad. A ten DM je aj jeho úloha tú hru trošku korigovať. A on drží tú vedomo, že áno, si dosť blízko, nej môžeš to skúsiť. Alebo mu povie, že vieš čo, je trošku ďalej tá postava, ktorú chceš ty na ňu zaútočiť napríklad. Takže môžeš to urobiť, ale musíš najprv prekonať napríklad malý nejaký previs, alebo musíš nej najprv pribehnúť a to už môže byť nejaká komplikácia. Čiže tá hra Theater of Mind je v tom pekná, že naozaj je fantázia každého vlastná a každý si to možno ináč predstaví, ale na to je tam ten DM, aby stále tú predstavivosť alebo ten obraz tej scény, kde sa to deje, aby im to opisoval, aby si to vedeli ešte lepšie predstaviť. A týmto štýlom to aj z časti koriguje, že tí hráči vedia potom, kde je ich postava, čo môže urobiť. A on je taký ten rozhodca posledný, že áno, toto môžeš skúsiť, toto veľmi nie, lebo není to možné, dajme tomu fyzicky, že nevieš prekonať 300 metrov za 2 sekundy, kým nemáš nejaký špeciálne kúzlo alebo niečo, že... Čiže naozaj na toho DM je veľká zodpovednosť v tom, aby sa tí ľudia alebo hráči vedeli vžiť do toho príbehu. Ale tá druhá možnosť, čiže mám nejaké fyzické mapy a tam sa posúvam s figurkami, má tiež, ja si myslím, že svoju dosť značnú zodpovednosť, čo sa týka toho Dungeon Mastera. Tam na pleciach si myslím, že má ešte trošku aj viac hodín toho pripravovania sa na tú sešku a hlavne keď to je už nejaký vlastný príbeh, vlastné nejaké settingy a tak ďalej. Keďže on musí doslova buď si aj sám nakresliť tú mapu, vytlačiť tú mapu, vyrobiť nejakými softvermi tú mapu, alebo dokonca fyzicky ju nejak vystavať na tom stole. Ja som napríklad fanúšik viac tohto akože typu hrania, hej, čiže rád posúvam tie figurky, rád vidím, že kto je vyššie, nižšie a tak ďalej a tak ďalej. Ale teraz práve aj kvôli tomu systému Daggerheart, lebo predtým sme hrali Pathfinder
A to sa veľmi podľa mňa ťažko hrá Pathfinder v Theater of Mind, keďže tam aj tie pravidlá sú prispôsobené hlavne na ten grid. Je to vlastne vyslovene aj tie kúzlá sú opísané v tom, že o koľko tých štvorcov sa vieš... Alebo napríklad v akej pozícii si oproti tomu nepriateľovi, či si za ním presne, alebo vedľa neho, či je iná postava ešte oproti nemu. Čiže tam už kde aj pozeráš a tak ďalej. Čiže to je, ťažko sa tieto veci ako keby že sledujú, ale presne ten Daggerheart mi pomohol akože viac pochopiť ten Theater of Mind a takisto vlastne aj ten Dungeons and Dragons sa podľa mňa dá presne, že OK, na niektoré pravidlá teraz nebudem pozerať úplne tak veľmi, veľmi prísne, práve kvôli tomu, že nedajú sa úplne trekovať. A myslím si, že aj v Pathfinderi sa to dá tak hrať, lebo poznám ľudí, ktorí to hrajú čisto Theater of Mind, ale no tak to boli naše začiatky, hej, čiže presne ako keby pre mňa to bolo veľmi cudzie, akože tak keď aj hrám nejakú hru, tak akože chcem vidieť, kde moja postava je. Presne, ale aj keď nejakú počítačovú hru hrám, hej, alebo tak proste akože chcem vidieť, kde je moja postava, kde siahne, hej, ten meč, to kúzlo, ten šíp, hej. Takže toto pre mňa bolo trošku také cudzie, ale čím ďalej, tým viac proste vidím tam tú krásu v tej spontánnosti. Hej? Čiže vieme hneď nahodiť nejakú situáciu a naozaj tie mapy už využívame priamo len, keď je nejaký súboj. Lebo naozaj ten súboj je zaujímavejší v tom, že posuniem svoju postavu a teraz spravím túto vec a tak ďalej a tak ďalej. No aj tá zrada toho je už, keď človek sa dostane k tomu, že je DM a ak by mal mapu mať vlastne každej možnosti, tak on fyzicky nie je schopný. Napríklad máte postavy, sú v veľkom meste, tak ja neviem mať mapu na každú jednu budovu, do ktorej vedia vojsť, ale hej, sú také už možno triky. Je dobré mať pár map, hej, a tie postavy sa rozhodnú, že my ideme tam a tam, tak to bude tá mapa, možno aj keď ste nemysleli predtým, že to bude to. Alebo vyslovene tam je ten Theater of Mind, je dobrý, že opíšete, kde prišli. Vymyslíte si, že napríklad táto budova môže byť nejaká časť príbehu sa môže odohrať v nej, aj keď ste vôbec neplánovali, že tam pôjdu, ale ono sa to prispôsobí. A tým, že sa tá časť ide tým Theater of Mind, tou predstavivosťou, tak je im ľahké opísať, kde sa ocitli, čo vidia, akí ľudia tam sú. Ale napríklad, áno, ako spomínaš, tá hra už keď je to vyslovene na stole a máš postavičky, máš mapy, aj mne sa to postupom času, ako oproti tomu Theater of Mind, je to naozaj viac také imerzívne a ešte keď sa to podarí vyšperkovať aj o dobré zvukové efekty, o nejaký hudobný podmas, ktorý fakt vykreslí tú scénu, dobré svetlo, napríklad stlmíte svetlo hlavné aj nejaké červené podsvetenie v nejakej veľmi ťažkej chvíli, tak to fakt dodáva to prežívanie toho príbehu inú úroveň. To už je potom len na vás, že čo všetko vlastne chcete do toho dať. My to naozaj, že s Lugim sa chceme čo najviac proste vyhrať s tým, aby tá naša skupinka to vedela prežiť. Čiže naozaj tie svetlá nie sú k tomu potrebné, ale dodá to ten šmrnc. Hej. Čiže, to je presne ten celý princíp tých TTRPG hier, že všetko je možné, ale nič nie je povinné. Áno. Čiže aj tie všetky okolo veci, jasné, môže to spomôcť, môže to zlepšiť, ale v základe hrať môžeme len tak. Hej, pár kociek a papier. Čiže všetko je na vás. Čiže ja si myslím, že kombinácia týchto dvoch vecí je to ideálne, hej? Lebo presne mali sme dokonca kampaň, ktorú DMoval môj brat a naozaj, že si pripravoval mapu digitálne spravenú cez taký software na každú jednu vec. A presne sa stala situácia, že on napríklad strávil 10-15 hodín vytváraním 15 10 map, hej. A reálne sme boli na dvoch. A reálne sme presne boli na dvoch a tým pádom vlastne tá práca, hej, potom prišla na zmar, keď bola príliš konkrétna, hej, tá situácia, tak aj tie mapy boli príliš konkrétne. A preto vlastne sme, aj on sám retrospektívne, keď sa na to pozerá, tak dosť sa hnevá na seba, že si dal na seba proste ako keby také veľké bremeno, ale o tom to je, že vlastne aj vy sa budete učiť, pre niekoho možno naozaj len Theater of Mind bude vyhovovať, pre niekoho naozaj bude super, čo aj vidím na Instagrame, proste jedného takého chalana, úplne je to
pre mňa taký mindfuck, že proste on si vytvorí celé settingy na stole, proste kompletné stromy s tými lanovými proste mostmi a to je šialené, čo tie hodiny do toho investuje a naozaj, že jedna partia, možno dve, podajú si ruky a hotovo, hej, že potom to môže byť na poličke a môžem čakať zás rok, dva, kým sa k tomu nejakému settingu dostaneme a preto aj my sme si povedali, že aj na tej 3D tlačiarni sa snažím vytlačiť také veľmi jednoduché veci, hej, čiže nejaká stena zo skál, nejaké hradby, nejaké stany, nejaký domček, hej, že presne, že potom už to keď si povieme, že sme v meste, je to metropola, tak nikto nebude riešiť, že tu na nie je nejaká výšková budova, hej, ale že bude tam obyčajný domček, ale viem, že fyzicky niekde tu je ten dom, hej. Stromy, no tak teraz, keď budeme niekde ja neviem, v lese, kde sú len ihličnaté stromy a dám tam proste listnaty, tak nikto sa na tým nebude zastavovať, ale presne, je tá predstavivosť. Presne tak, čiže ja len toto potrebujem, že presne tá postavička, že kde sa dostane a tak ďalej. A presne napríklad aj na začiatku, keď si vytvárame postavy, tak my využívame vlastne taký software, ktorý veľmi odporúčam, je to HeroForge stránka, kde si človek vie vymodelovať tú postavu. Hej? A my si ju vytlačíme, ja si ju ručne vlastne vymalujem, no ale následne, keď tá postava si zmení zbraň, tak ja neidem tlačiť ďalšiu postavu, hej, alebo keď si zmení brnenie, alebo ja neviem, nebodaj príde o ruku, hej, alebo stane sa nejaká zmena, že bude úplne vizuálne inak vyzerať, tak máme len tú postavu zo začiatku a vlastne slúži tu ako taký aj token toho, že vlastne áno, hral som za túto postavičku. Potom už len taký možno nápad, keď sa stále bavíme o predstavivosti, jak Dano spomínal, že má nejakú zbroj, nejakú zbraň, už tá malá postavička a nechce ju meniť, tak kľudne sa môže stať, že v rámci toho príbehu nájdu niečo silnejšie a on chce použiť tú zbraň. Ale nič nám nebráni v tom, že povedať mu, že vlastne nie je ani tak zbraň, ale nejaká rúna, ktorá bude mať úplne rovnaký meč. Napríklad tá postava môže mať, že od nejakého rodinného príslušníka dostala meč a je jej blízky a chce ho mať stále, ale môže ju takto vylepšovať. Prípadne našiel meč, ale on používa, neviem, nejaké napríklad sekeru. V kuse chce mať sekery, tak proste našiel sekeru. Presne tak. Čiže že by sa hráči stále dobre cítili, že nebude im robiť náschval, že nie, to musí byť meč, lebo to je meč, tak stále oni chcú. Našim cieľom je, aby sme sa všetci bavili a keď niekomu náschval poviem, nie, to musí byť meč. Tak... Áno, tu by som to počiarkol a toto veľmi dobre, že si to spomenul, že je veľmi dôležité, aby každý jeden pri stole z tých hráčov mal na vedomí, že my sme tu spoločne. Čiže my sme tu vlastne preto, aby sme spoločne vytvorili nejaký príbeh, aby sme sa zabavili, nikto sa nepreteká. Snažíme sa dať priestor každej jednej postave, ale je dôležité, aby či už DM a či už aj hráči chápali naozaj tú synergiu a ten jazz, ktorý sa vytvára medzi tými hráčmi, hej. Čiže ten DM by mal byť zároveň aj trošku človek, alebo minimálne akože si zveľaďovať ten skill toho, že vie vyčítať, hej, tých svojich hráčov, hej. Čiže ak vidí, že ten hráč sa nejakým spôsobom možno nudí, alebo má pocit, že nie je až taký zapájaný, tak ho skúsim zapojiť, hej. Čiže a čo si myslí, hej, teraz ja neviem, Veredir, hej, alebo tá postava Janka, hej, alebo skúsim sa ho nejakým spôsobom zapojiť do toho príbehu a tým pádom vlastne tá postava je opäť v tom nejakom švungu, hej, a už aj ten hráč je viac zanietený do toho príbehu, hej. Taktiež treba aj povedať, že keď to je hráč, ktorý napríklad, že on veľmi preferuje tie súboje a nie až tak veľmi inklinuje k tomu takému, keď sa medzi sebou tam postavy rozprávajú a podobne. Tak áno, treba ho podporiť, že kľudne sa môže zapojiť, skúšať to, ale ak by tu bolo by mu to nepríjemné, tak ho nechám proste len väčšinou, nech si to užije v tých bitkách a občas niečo prispieva. Nebudem ho zase tlačiť, aby sa, jak sa cíti teraz tvoja postava toto, lebo niekoho to možno nebaví. Ale tak, ako si hovoril, že zapojiť ľudí, tak napríklad ja zvyknem používať, že príde nejaká postava niekam, alebo niečo sa stane a vidím, že sa dlhšie už nezapája, lebo chcem vedieť, že možno ako sa s tou postavou spája on ako hráč, tak sa môžem spýtať, a teraz napríklad ako sa cítil Antares, keď videl, že sa toto stalo.
Hej, a ten už rád začne rozmýšľať, že čo by tá postava asi urobila, alebo čo by jej išlo hlavou, a tým sa do nej vie možno lepšie vcítiť. Veľmi dôležitou ešte témou, presne aby sme sa k tomu dostali, je ako si správne možno vybrať presne ten modul, stále sa okolo toho točíme, alebo priam ako si správne vybrať rulebook. Hej? Lebo väčšinou tie rulebooky majú svoj setting, ktorý je priamo daný. Tak ako sme už spomínali úplne na začiatok, samozrejme ideálny je Dungeons and Dragons, ale presne keď to možno nie je úplne vaša šialka kávy, keď chcete niečo viac sci-fi, tak ja by som napríklad odporúčal Starfinder, čo je vlastne úplne sci-fi, galaktické, proste nejaké rasy bojujúce proti sebe. Ja určite moju srdcovku Cyberpunk. To je taká bližšie sci-fi. No a samozrejme Daggerheart, ktorý my hráme, je výborná kniha, kde sú už aj... Myslím, že 5 je tam campaign frames. Áno, čiže campaign frames, opäť také slovíčko, je vlastne ako keby opísanie toho sveta, tých možno, že náboženstiev, rás, tých etník. Špecifík toho sveta. Presne tak, čiže nejaké Viem, dominanty. Že jedna ten campaign frame, hej, to je ten setting v Daggerhearte je, že vlastne po svete chodia obrovské kolosy. Jeden je tam Motherboard sa volá, ten fakt rieši také už, že svet, ktorý nejaký s počítačom bol ovládaný. Hej. Čiže je tam tiež je to už tam prerod aj do sci-fi možno, ale viac je to tá fantasy set. Čiže nie je to presne ten klasický nejaký svet, že mám nejaké kráľovstvá, oni sa bijú proti sebe a my sme nejaká skupinka, ktorá to ide nejakým spôsobom riešiť. No a v princípe máme tu potom aj veľmi také jednoduché, svížné systémy, ako je napríklad Morkborg alebo Shadow Dark, hej, ktoré sú presne inšpirované tou prvou edíciou Dungeons and Dragons, lebo vlastne ešte by sme mali spomenúť, že vlastne ten Dungeons and Dragons, o ktorom sa teraz aktuálne bavíme, hej, tak má niekoľko edícií, niekoľkých rôznych tiež setov pravidiel a vlastne ten Morkborg a Shadow Dark sú inšpirované práve tou prvou edíciou, kde ten svet bol len, že idem do nejakej jaskyne, idem do nejakej krypty, tam mám nejaké miestnosti, v týchto miestnostiach zabijem, hej, nejakých kostlivcov, tu nájdem taký poklad, presne nejaká pasca, hej, a na konci nejaký boss, hej. Tak na toto je presne ten Shadow Dark, ten Morkborg výborný, hej. A je viac taký, že drsný, hej, že tie vaše postavy v tých pravidlách akože môžu veľmi ľahko zomrieť. Kdežto napríklad v tom Daggerheart alebo Dungeons, tam sa to dá skôr tak ustrážiť, že je to dobré na tie dlhšie príbehy, ale taký ten Morkborg, Shadow Dark sú fakt ideálne na taký jedno posedenie, máte nejakú jaskynu, väčšinou v tých knihách sú už aj mapky, sadnete s partiou, urobíte si tie základné postavy, možno počas tej partie vám 6-krát zomrú, takže máte 6 ďalších postav. Áno. Ale o tom to je čaro tých systémov, je, že sú také drsné, také, že nič vám neodpustia, dá sa povedať. Dokonca v tom je to také napätie tam. Dokonca Morkborg má stránku, kde vlastne jedným klikom si vytvorím novú postavu práve kvôli týmto veciam. Čiže vlastne ten Morkborg je lepšia na tie jednorazové posedenia, čo sú one-shoty, hej, ale samozrejme dá sa hrať aj kampaňovo. A Daggerheart, Dungeons and Dragons, Pathfinder sú lepšie na tie dlhšie kampaňové settingy, hej. Čiže samozrejme to nie je pravidlo. Opäť, hej, vieme využiť jedno na druhé a druhé na prvé. Ale čo vlastne znamená kampaň? Hej, čiže ako dlho to môžem hrať, tam naozaj nie je hranica. Môže to byť 27 dní, 30, 50, 100, ale aj 5. Hej, najdlhšia, čo som videl, bolo niekde na YouTube video alebo podobne. Tak je partia, alebo DM, ktorý ťahá jednu kampaň už 40 rokov. Áno, to som videl aj ja. 40 rokov vlastne doslova, že... Vlastne on to začal ešte na strednej škole, keď dobre viem, a hrá to dodnes. Vlastne ten svet sa len rozvíja, už tam je nejaká história, to je šialenstvo. Za mňa akože výborný nápad. Je to vlastne staršie, ako niektoré krajiny reálne na svete. Áno. Čiže toto je super, ale presne, že
málo kto z nás bude mať toľko času a toľko vlastne energie toto vôbec tak riešiť, čiže preto na začiatok je ideálne len dať takú tú ochutnávku toho, že naozaj prídeme, skúsime niečo zahrať, hej, má to nejaký úvod, jadro, záver a naozaj aj my sme sa stretli s tým, že keď máme takú už teraz pravidelnú halloweenskú akože seš, tak tam presne sa spraví nejaký príbeh a vlastne sa niekde ten príbeh začne, tie postavy sú vytvorené špeciálne len na to sedenie, hej, a vlastne na konci je nejaký koniec toho príbehu. Ono by sa to dalo viesť ďalej, ale nie je tam potreba, hej, čiže takisto, ako by som povedal, Interstellar film, ukončilo sa, samozrejme tam je, hej, na Interstellar 2, hej. Ešte by sa mohla Murph vrátiť pred neho. Áno, ale... stará babka. Ale nie je to treba, hej. A vlastne presne máme hráčov, ktorí si radi zahrajú takúto jednorazovú vec, ale už na tie kampane to je už pre nich také, že už je to veľa, hej. Lebo naozaj aj my, čo hráme, čo sme teraz mali, myslím, že mali nejakých 15-16 sedení, my to naozaj radi časovo robíme. Rok. Radi sa stretávame fyzicky, hej, čiže preto je to časovo náročné zladiť 5-6 ľudí, aby sme sa stretli v jednej miestnosti na tých 5-6 hodín, hej. Je to dosť náročné a preto už teraz vlastne si aj prioritizujeme vlastne tie sešky pred hocičím vlastne, že v živote, čiže je to naozaj tá oddanosť. Ale veľa z našich hráčov, ktorí aj hrali s nami na ten Halloween, si povedali, že pre nich toto presne akože tak stačí, že raz za čas si zahrať jeden nejaký príbeh s nejakou postavou a oni nechcú riešiť nejakú levelizáciu tej postavy, nejaký hlbší príbeh, nejaký lore toho sveta, hej, nechcú riešiť nejaký vývoj postavy, čo možno za pol roka, hej. Presne tak. Chcú zažiť nejaký príbeh, napríklad ako ten film, hej, že ku filmu si sadnem, pozriem, hotovo, hej. Seriál opäť... Spoznám postavu, rozlúčim sa s ňou. Presne tak. Seriál je trošku dlhšie, ale ten istý princíp a vlastne hra opäť niekoľko desiatok hodín tam vieme stráviť. Ja napríklad som sa dostal k tejto TTRPG veci veľmi takým zaujímavým podľa mňa spôsobom, že ja som chcel vlastne opäť nejakým spôsobom priniesť tú našu kamarátskú grupu, aby sme sa stretávali. Hej? A mne napríklad chýbalo v spoločenských hrách ten zmysel, hej? Čiže vlastne mám rád veľmi spoločenské hry, ale chýbal mi tam ten zmysel, že to napätie na to ďalšie stretnutie. Hej? Čiže nejakým spôsobom ten príbeh. A ten príbeh ja som našiel, ale v singleplayerových hrách, hej? Na Playku alebo na počítači a zároveň tie multiplayerové hry, ktoré sme hrávali, tak mi chýbalo tam naozaj to, že my sme spolu, my ako kamoši, hej, sa aj nejak venujeme. Bolo to len také bezduché, že ideme si zahrať, ale koncentruješ sa na tú hru a by the way, s niekým to hráš. A prvýkrát, keď som si zahral Pathfinder, vlastne ten starter box, tak som to hral, že ja, môj brat a jeho kamarát. A som to hrali 12 hodín v kuse. Ja som netušil pravidlá, tam myslím si, že v jednom momente Adamovi došli HPčka a ja som naozaj nevedel, že čo v takomto čase nasleduje. Sme to vymysleli úplne nejak, proste, že absolútne to nebolo profesionálne alebo proste nejakým spôsobom hodné na prezentáciu, ale nechalo to vo mne takú silnú emóciu, že som si povedal, že OK, že toto chcem robiť naďalej, hej, že je to naozaj niečo také zaujímavé, čo som ešte doteraz nezažil, že traja ľudia sme sa tu zabavili na 12 hodín a vieme o tom rozprávať naozaj, ako keby, že keď sa stretneme, bol to nielen silný zážitok pre mňa, ako pre DM, ale aj pre ostatných, hej. No a vlastne tak sme sa nejak k tomu dostali. Čím ďalej a tým viac som vlastne chcel vytvárať tie mapy. Učili sme sa na vlastných chybách. Naozaj sme prešli zo systému na systém. Medzi tým samozrejme si prišiel aj ty, Dlugy, že vlastne si sa dostal do toho. Ten prvý príbeh naozaj, že stál s prepáčením za hovno. Hej, že tam naozaj, že to nemalo hlavu, petu, v ale polke. malo to feel. Áno, presne v prvej tretine sme si uvedomili, že vlastne ja ako DM, že vlastne ani nemám nejakého toho, nazvime to hlavné zlo, hej, ktorý by nejaký príbeh mal mať, tak sme akože vymysleli, že vlastne môj brat bude ten
toto skryté zlo, hej, o ktorom nikto nevedel a vlastne na konci pri tom veľkom vlastne crescendu toho príbehu sme vlastne odhalili, že môj brat bol celý čas ten zlý, hej. Ty si inak tušil niečo v tom čase? Asi ani nie. Už ku koncu možno, ale to fakt, že nie. Ako bolo to prekvapenie. Hej. Čiže vlastne my sme akože ukázali, že áno, že naozaj reálne od nejakého marca proste v decembri sme mali vlastne ako keby, že je to finále tej našej kampane a vlastne v marci sme sa rozhodli s mojim bratom, že OK, že ty budeš teda ten zlý. A vlastne v decembri, keď sa to odhalilo, tak myslím si, že pre každého tam bol taký ten, že silný moment, hej. A konkrétne to vo mne zaklincovalo, že že toto keď sa dá zažiť takto, tak musí byť, že aj iné ešte viac. To sú tie momenty, keď vyslovene, že ľudia idú hrať nejakú hru a hrajú a myslia si, že spoločenská hra a teraz. A sú tam také vyslovene na ich postavu, ktorú oni hrajú pol roka, čiže či chceš, či nie, tam vznikne nejaká s tou postavou, nejaké súznenie, nejaká väzba. Lebo vlastne si stavil hodiny času a vidíš s ňou, s tou postavou prekonávaš niečo. No a raz mi to tak utkvelo, keď sme s niekým rozprávali, aj my zanietení o tých našich kampaniách, 2-3 už sme rozprávali a pozera na nás, že to jak si všetko pamätáte. Áno. No to je presne o tom, že keď ten príbeh hrám ja a proste je dobrý a ma bavil a celý som ho spolutvoril s kamarátmi, tak sa to vrie do pamäti proste neskutočne. Ja poznám tiež skoro všetky detaily z tých príbehov dodnes. Presne tak. Čiže každý ten moment má niečo také do seba. A pre mňa je dobre, tak jednu takú tvorkyňu som počul, ktorá vytvorila práve ten Shadow Dark. A ona to tak dobre povedala, že ako sa tak baviť pri tom. Lebo veľa ľudí, keď začne hrať túto hru, urobí si postavu a robí veci, ako by to robil on a nie ako jeho postava. Je to na začiatku také intuitívne skôr, že no jak by som sa ja zachoval. Kľudne to môže, človek sa tak naučí a potom začnú byť tie také zaujímavejšie veci, že ona to tvrdila, že hrajte hru tak, ako by ste boli divák svojej postavy a robte veci tak, aby proste vy ako divák ste boli spokojní, čo vidíte. A či je to zlá postava, či urobí fakt niečo, čo vy by ste v živote neurobili, tak aj to je pre vás tá emócia, že tú postavu, to ste vy, to ste, ako dá sa povedať, herec. Kus tej emócie aj cítite relatívne v sebe, že napríklad niečo urobíte, čo v živote by ste naživo nejaký fakt, že zlý čin urobíte, tak fyzicky cítite taký ten blbý pocit, že ste niekomu ukrivdili, alebo taký, keď to nemáte v povahe. Čiže fakt je to silné médium v tomto, že to vie vytvoriť zážitky na roky dopredu. A uložiť ich v pamäti úplne, že dokonalo. Neviem, či to bolo úplne k téme, že či to dalo niečo tým divákom, ale dúfam, že áno, keďže sme sa celkom aj tak uvoľnili, rozprávali, možno aj o našich zážitkoch, ale musíme si ešte nechať nejaké veci na budúce časti, keďže plánujeme samozrejme opäť aj iné témy rozoberať. Ja si myslím, že sme si presne povedali, že vlastne čo sú moduly, čo je kampaň, čo je one shot, ako by sme si vedeli predstaviť, hej, tú prácu s kockami, tú prácu s papierom, hej. Trošku sme tam vniesli aj nejaké naše zážitky, no a ostáva už len nás naďalej sledovať a zistiť, že či ešte vieme niečo priniesť na túto tému, ale ja pevne verím, že áno. Tak ja verím tiež, že sa vám to bude páčiť ešte, lebo v ďalších tých častiach sa dostaneme k napríklad world building a to je ako pre mňa jedna z obľúbených tém, čiže určite pozerajte ďalej. Tvorenie sveta, to je téma na 3 podcasty. Ahojte, majte sa. Čauko.